potrebujeme prísť k Pánu Ježišovi. Tak hovorí Božie slovo v 1. epištole Jánovej, 1. kapitole, 8. a 9. verš. Keď hovoríme o sebe, že všetko je v poriadku s nami, sami seba oklameme. A niet v nás pravdy. Ale vtedy, keď vyznávame svoje hriechy, on je verný a spravodlivý, aby nás očistil a oslobodil od každej neprávosti. Teda očistí kontakt, to naše srdce. Viete, to je to kontaktné miesto, to tvoje a moje srdce. A viete, kto nám to zabezpečuje? Myseľ Pána Ježiša Krista. Myslíte ako Kristus a budete zdraví. Budete psychicky zdraví, budete aj fyzicky zdraví a budete šťastní. Odkedy myslím ako Kristus, neviem poriadne ani kašľať. To je zaujímavé. A predtým vždy som sa bál, len aby som neochorel, lebo nebudem môcť kázať. Ako by bolo dobre, keby som trošku ochorel, ale by som si trošku oddychol. A nejde to. Nejde to, lebo som zdravý, lebo jednoducho proste milujem Pána, Pán miluje mňa. Nemám strach, jednoducho, nemám sa čo báť. To je myseľ, to je dané, od Boha je to dané. Nemyslíte, to človek nevytlačí zo seba, to nevyprodukuje zo seba, to nie je produkt tela, lebo to, čo je produkt tela, je démonické. Ale to, čo je produkt ducha, to je jeho sláva, to je jeho česť, to sú jeho tajomstvá. Preto myslíte ako Kristus a démoni a diabli budú úplne nezamestnaní. Boh svoju moc reprezentuje a demonstruje láskou. To je moc Božia. A teraz počúvajte, ako reprezentuje svoju moc diabol. Strachom. Moc strachu je moc diablova. Ja sa s tým stretávam. Ja to musím proste duchovne riešiť neraz pri tých pastoračných službách a vyložene sa musím niekedy stavať proti démonu strachu a potom tomu človeku prikázať a ty sa neboj, ale ver, lebo aj Pán Ježiš hovorí, neboj sa, len ver. To nie je rada Pánova, to je príkaz. To je presne také prikázanie, že zapri sám seba, vezmi svoj kríž a nasleduj ma. Presne také isté prikázanie je to, že neboj sa, len ver. A teraz, prečo? Lebo tieto dve veci stoja úplne proti sebe. Dokonalá láska, čo robí? Vyháňa strach. Teda my musíme posluchnúť slovo Pánovo, a jednoducho, čo na nás je, uveriť, že Boh zvíťazil skrze Ježiša Krista nad tým satanom a tým nepriateľom našich duší a že diabol je porazený nepriateľ a tým pádom my nemáme nárok a nemáme právo sa báť. Viete, koľko je tu práce v tejto našej strednej Európe? To je tak veľa práce, že ja každý deň privádzam ľudí ku Kristu. Keby sa ma niekto opýtal, že asi približne koľko ľudí si priviedol k Pánu Ježišovi, nikdy by som sa neodvážil ani približné číslo povedať, lebo viem, že by som sa mýlil. Lebo jednoducho Pán pridáva zachránených každý deň. Nieraz sa modlím cez telefón, plačú ľudia, nieraz sú ľudia, majú rakovinu, nieraz majú, ja neviem, aké choroby a ťažkosti, zavolajú a hovorí, brat Alexander, môžem prísť do Komárna a môžeš sa za mňa modliť. Ja hovorím, čo máš? Mám rakovinu. Hovorím, nechod do Komárna, Pán Ježiš je aj tam u teba, kde bývaš? No tam a tam je Pán Ježiš ten istý ako v Komárne. Máš olej doma? No aký? Motorový? Nie, hovorím, motorový to nebude dobrý. Ale máš jedlý olej alebo olivový olej. Oni si hneď myslia na motory, viete, na toto.
A hovorím, zober olivový olej, mene Pána Ježiša Krista, pomáž sa, aj tie miesta, ktoré sú postihnuté, pomáž olejom a budem sa modliť. Polož ruku na to miesto a ja sa budem modliť. A drž pevne ten telefón, aby ti nevypadol z ruky, keď zrúknem do toho telefónu. A tak sa modlím a jednoducho stávajú sa divy. Idú na vyšetrenie, a lekári hovoria, však tu máte obraz, tu to máte odfotografované, tu máte nádor, a čo ste robili, kde ste vychodili? A hovorím, nikde som nechodil, modlili sa za mňa a Pán Boh ma uzdravil. A všetci žasnú a divia sa.